Ja viem, som len obyčajný hráč, ktorý hrá tebe len a stále sám. Ja viem, mňa si vôbec nevšímaš, hoci ja ťa v duchu objímam. Ja viem, že ťa v mnohých podobách tu pred sebou stále mám. Ja viem, raz si blízko na dosah, hneď zas taká vzdialená. Naozaj sa dnes cítim ako nevesta, hoci som chlap, tuším, ale cítim sa ako nevesta, ktorá možno sa zobudila v manželskej posteli po prvej nejakej tej svadobnej noci a ženicha tam nenašla. No a teraz čaká, že teda či ju ten vlastne ženík išiel zradiť sprvo, ktorú nájde niekde na ulici, alebo bude zažívať normálne šťastné manželstvo. No len tak na druhej strane, viete, Igor je taký človek, že sa mu veľmi páči, keď je v médiách a vtedy skrátka je vo svojom živli a on je už asi taký ako my. On sám zistí, že sú veci, ktoré mu škodia a ktoré mu zbytočne kazia povesť. Ja viem, som len obyčajný hráč, ktorý rád zasnené tóny hrá. Ja viem, ty ten kľúčik vzácny máš, čo zámky láske odmyká. Zodpovedne reaguje na hĺbku hospodárskej krízy. By som musela naozaj robiť odhad ako Alenka v ríši divov. Bude v očích mít úžas jak Alenka v říši divů.